Tak vypichol by som možno pár zaujímavých noviniek, ktoré možno nie sú až také hype ako v rámci médií, ale naznačujú určité zaujímavé trendy. Pred krátkym časom prebehla správa, že Binance sa sťahuje z Ruska. A ako zaoberali sme sa tým v komunite troška hlbšie a v podstate Binance oficiálne predáva všetky svoje aktivity v Ruskej federácii burze COMEX. A každopádne ako trošička po nejakých drobnejších analýzach tá operácia nie je možno taká úplne čistá, ako sa zdá. Oficiálne sa jedná o predaj v podstate obchodného podielu všetkých záväzkov pohľadávok na tretiu stranu. V skutočnosti to možno troška vyzerá, že tá tretia strana nie je až tak úplne tretia ako burza COMEX. Zdá sa, že de facto nefungovala skoro vôbec. Jej servery respektive nejaký čas, možno že aj ešte aktuálne bežali na Binance Cloude, ktorý nebol verejne prístupný. To znamená, že nie je možné, aby nejaká entita si len tak založila biznis na Binance Cloude. Sú tam nejaké nezrovnalosti okolo samotnej domény COMEX. Zamestnanci de facto ako keby len zmenili zamestnávateľ z jedného vrecka do druhého a tak ďalej. Takže uvidíme, ako sa tá celá vec vyjasní a každopádne trošička to pridalo takej neistoty okolo celej burzy Binance a Changpeng ako jej riaditeľa. No každopádně Rusové mohou stále svobodně, ale volně obchodovat s kryptoměnami. Teď v současném jako Rusku, které tam válčí na Ukrajině. V princípe sú tam obmedzené niektoré činnosti ako s kryptomenami a špeciálne ako Ruská federácia obmedzuje vývoz kapitálu do zahraničia vo všeobecnosti. A tie aktivity alebo zakázané a povolené aktivity sú ako dosť nejasné. Závisí to od rozhodnutia súdov. Je tu podobne ako v Číne. Ako v Číne typicky príde správa, že je tam totálny ban na krypto a hádam niekoho zavreli alebo možno aj zastrelili za obchodovanie s kryptom a o mesiac neskôr čínsky súd vydá rozhodnutie, že krypto je oficiálne aktívum validné a platné. Takže podobné správy, možno, že menej máme aj z Ruska a oficiálne ten stav, pokiaľ ja viem, nepoznám tú situáciu do hĺbky úplne, tak je ten, že nie je možný vývoz kapitálu, ale obchodovanie možné je za nejakých podmienok. Takže každopádne ako COMEX sa v súčasnej dobe javí ako funkčný pre občanov ako Ruskej federácie a CISu a uvidíme, ako to celé dopadne. Co další novinky, ještě když jsme teda otevřeli ty burzy, co se tam teď v tu chvíli děje, jak na těch centralizovaných, tak decentralizovaných? V podstate pozorujeme stále odliv likvidity, podstatný z burz. Viacero burz, naposledy napríklad KuCoin, vykázali podstatný pokles v audite užívateľských prostriedkov na burze. Za mňa dobre. Co ETF-ka? Ty tady vždycky řešíme, kdy budou, nebudou ty spotový na Bitcoin, nějaký posun? Čo sa týka ETF-iek, tak bavíme sa teda, predpokladám, o amerických ETF-kách, na ktoré všetci pozerajú. ETF-ka boli neustále odkladané a predpokladáme to, že SEC sa bude snažiť schváliť ETF-ka k jednému dátumu. To znamená, nepredpokladá sa stav, že by schválil niekomu ETF-ko a druhému ho posunul. Pravdepodobne tie termíny poposúva na jeden dátum a schváli ich alebo neschváli hromadne. Zatiaľ sa ten dátum presunul do roku 2024, takže uvidíme. Zatiaľ odložil všetky rozhodnutia. Len pripomeniem, že v podstate ETF-ka, žiadosti o ETF-ka sú od 2017. o prvé. Bavíme sa stále o spotových ETF-kách, nie futures. A to znamená, že tie prvé žiadosti už schváľuje nejakých 6 rokov, 7 rokov. Takže všechno se to odehraje v roce 2024, ty hypy. ETF-ka a ještě halving. No, hypy. Možno budeme prekvapení, že ako typicky, zás by som pripomenul to, čo som už niekoľkokrát vravel, že ETF-ka v 2017 de facto spôsobili prepad. To znamená, že môže sa stať, že tie ETF-ka nebudú hypom, ale budú ako začiatkom nejakého brutálneho bear marketu.
A naposledy typicky napríklad halving Litecoinu, ktorý prebehol nedávno, nebol štandardným halvingom, lebo nespôsobil aspoň nejaký výrazný, nejaké ATH ako obrovské výrazné. To znamená, možno budeme prekvapení na halvingu Bitcoinu a možno budeme prekvapení aj na ETF-kách. Takže určite to spôsobí nejaký posun, ako je to významná udalosť, ale nemusí to byť nutne hype. Co nového bych řekl, ne na trhu, ale v rámci novinek u digitálních měn centrálních bank. Mimochodem velké téma teď, když byl Chaincamp, jsem se ho tam zúčastnil, ještě jsem se hodně nabriefoval věcmi, o kterých jsme tady vlastně mluvili a vlastně to téma jsme i načali na investičním webu, ale vím, že se toho tam děje hodně, ty to sleduješ vlastně na týdenní bázi, když vydáváš ten svůj newsletter. Nějaký posun, jak jsou daleko státy s implementací těchto digitálních měn? Tam by som v podstate vypichol dve také udalosti, ktoré tiež možno neboli veľmi ako prepierané v médiách, ale za mňa sú zaujímavé a určitým spôsobom determinujú tých vývoj CBDC. A z negatívnej stránky by som vypichol fáza B testovania implementácie platby CBDC skrz SWIFT systém medzi centrálnymi bankami. To znamená, započala ďalšia fáza testovania celého systému, kde 3 vybrané centrálne banky testujú ako platby medzi sebou v rámci systému CBDC a v rámci systému SWIFT. To znamená, mohli by sme sa dočkať toho, že nie SWIFT bude nahradený niečím, ale SWIFT bude upgradenutý ako na CBDC. V tomto prípade by som v podstate stále ma určitým spôsobom fascinuje postoj komerčných bank k CBDC, lebo za mňa v systéme CBDC komerčné banky nie sú potrebné. A celkom ma fascinuje, že si to ako keby neuvedomujú. To znamená, väčšina komerčných bank namiesto toho, aby voči CBDC sa snažili nejak vystupovať, či už aktívne, alebo aspoň to pasívne nejak brzdiť, tak sa snaží ten systém ako keby urýchliť. A je podľa môjho názoru nevyhnutné, že dôjdeme do stupňa, kedy komerčné banky budú zo systému vylúčené. Je nepravdepodobné, že to bude na začiatku, ale je veľmi pravdepodobné, že to bude jeden z prvých krokov, lebo typicky v súčasnom frakčnom bankovníctve de facto komerčné banky vyrábajú peniaze, ale v CBDC systéme nie je možné, aby niekto okrem emitenta ešte vyrábal tokeny alebo coiny, ako v rámci CBDC. To znamená, tento systém bude mať plne pod kontrolou Národná banka a neviem si predstaviť, že by dokázala delegovať túto funkciu na niektoré komerčné banky. Čiže to bola nejaká taká negatívna časť a taká možno drobne pozitívna časť. Došlo k posunu, ktorý možno nie je ešte úplne oficiálny, ale došlo k posunu pri zavádzaní CBDC v Nigérii, ktorá bola ako jednou z krajín, kde boli CBDC najďalej v zavádzaní. A pripomeniem, že v Nigérii vlastne pred zavedením CBDC bol taký národný plebiscít, kde sa za celé CBDC vyjadrilo len 0,5% populácie. Napriek tomu bol systém násilne uvedený do prevádzky. Malo to nejaké postupné kroky, ako najprv bola obmedzená hotovosť, potom bol obmedzený výber z bankomatov, následne bol násilne zavedená eNaira, to znamená násilne v tom zmysle, že pokiaľ človek chcel, dajme tomu, odoberať vodu alebo elektrínu, tak musel mať peňaženku pre eNaira. Bol samozrejme aj motivačný krok, takže... To bola tá státní miena už digitálne. Áno, to v podstate Naira je štandardná mena v Nigérii a eNaira bola jej CBDC ekvivalent. Vláda sa snažila aj motivovať ľudí, čiže dostal si, ako keď si založil tú peňaženku, dostal si nejaké free money na to. Napriek tomu to percento užívateľov ako nikdy neprokročilo plus minus z tých 0,5%, takže každý, kto chcel, tak s tým pracoval, ak to nie, tak nie. A v súčasnej dobe máme v podstate správy znútra komunity, že pravdepodobne dôjde k zrušeniu celého toho projektu v Nigérii. A z geopolitického hľadiska podľa mňa sa jedná aj o to, že možno vláda sa tak troška obáva toho, jak sa teraz menia vlády a sú rôzne prevraty v okolitých krajinách,
tak sa bojí, že tento projekt by prispel k tomu, že by, ako bolo tam pomerne veľa protestov, takže by to mohlo prispieť k tomu, že by došlo k zvrhnutiu vlády v Nigérii, čo asi momentálne nepotrebujú. Nemyslím si, že by to rušili z toho dôvodu, že zistili sme, že je to zlé, tak proste nebudeme ľuďom tlačiť zlé veci, to asi nie, ale proste zistili, že keď to budeme veľmi tlačiť, tak možno nás vymenia a to už je pre nich asi väčšia motivácia. Já bych se ještě vrátil, jak jsi zmiňoval ty banky a jejich účast v tomhletom projektu. Jak říkáš, je ti divné, že tam nejsou. Jim teda hrozí, nebo jim by hrozila velká finanční újma, když vlastně budou jako vysunutý z tohoto, ne? Oni v princípe ako nemajú tie banky ako miesto v tom systéme, pretože celý ten systém je pod priamou kontrolou centrálnej banky a de facto pre tie komerčné banky tam reálne nie je miesto. Samozrejme ozývajú sa hlasy, že môžu s tým pracovať, môžu robiť lending, tak ako teraz požičiavať, môžu robiť hypotéky. Áno, to je samozrejme možné, ale teraz sa bavíme o systéme, ktorý je rádovo na nižšom leveli, než banky v súčasnosti sú. To znamená, že výnosovosť tých bank by sa dostala, povedzme, na úroveň toho, čo mali pred 100 rokmi. Takže ako celý systém frakčného bankovníctva, z ich pohľadu tá najziskovejšia časť by bol popretý. Takže tie komerčné banky by o ten svoj biznis prišli. Že tam naozaj reálne ostanú ako inštitúcie, tak to ako proste asi ich nezakážu. Ale povedia, OK, tak teraz je ten systém takto a oni proste zistia, že nevieme na tom zarábať, tak ako naozaj tam nie je pre nich miesto. Už aj z technického a technologického hľadiska proste ako emisia nových coinov alebo tokenov do blockchainu, ktorý sa javí ako pravdepodobne technologické riešenie CBDC. Privátny. Pravdepodobne privátny. Viem si predstaviť aj verejný blockchain, ktorý sa dá zmršiť až na takú úroveň, že bude použiteľný ako CBDC. To je technologicky možné. Ale proste zatiaľ sa javí, že to naozaj bude blockchain, že to nebude proste centralizovaná databáza. Tak ako prístup k niektorým funkciám v ňom je zložitejší ako v štandardnom bankovníctve. Jenom napadlo, co se potom stane s kurzy těch bank, víš, jako co si myslíš o bankách jako long term? No, když přijde tohleto, tak... Tak ako pokiaľ by to už bolo oficiálne schválené, tak a to teraz nie je finančná rada, tak ja by som si zašortoval. Až přijde čas, ale myslím si, že ještě na tohleto otevřeme nějaké z dalších našich setkání v rámci nejenom těch aktuálních věcí, o kterých teda píšeš každý týden. Znova tě poprosím, aby si zmínil, kde se lidi mohou podepsat nebo na ten odběr. Newsletter je možné prihlásiť sa teda k týmto správam zo sveta krypto je možné na adrese veroblog.io.